Čaute lidi, a dneska vás vítám u dnešního videa. Dneska to bude dačo zajímavý, protože dneska se naučíme, ako si dát do Tlauncheru vlastně si dát skin, hej. Ako si vydať prostě skin, aký se vám páči, hej. Čiže do Google napíšete nová skin, hej. Napíšete toto. Potom kliknete toto prvé, čo sa vám vyhľadá. Toto už vlastne si môžete robiť vlastný skin, ale sú tu aj tuto. Sú vlastne aj skiny, ktoré si môžete. No napríklad toto je môj, čo mám ja teraz v Tlauncheri. A jako je celkom pekný, hej, takto si to môžete pozrieť zozadu, spredu, z boku. Ja mám zatiaľ tento a napríklad mne sa páči tento, hej, čiže klikneme na ňo. Tuto hore, hej, tuto takto klikám, tuto hore je save, takže dáte save, dáte zás toto save a dom. Tuto dole sa vám to už vlastne bude načítať, si to vlastne takto uložíme, hej. Uložiť dajme. Vkladá sa kopie. Dobre, tuto máte to, hej. Card 2. Neviem, prečo sa to volá Card 2, ale to je teraz jedno. Potom sa dáte do tohto, hej. Dáte install skin. To vás to vyhodí na takúto stránku. Dáte si napríklad slovenčinu. Ja si dávam vždycky slovenčinu. Potom vlastne lognete sa tu. Hej, napríklad najprv sa signinte. No proste sa prihláste a potom sa loginte. To je najlepšie. Toto vám vyhodí, keď sa proste dáte si svoj login, password, email, password, config. Čiže som sa logol, hej. Toto vám vyskočí. Napríklad toto je môj skin teraz, hej. No a potom vlastne nahrajte vzhľad, ale dobre, ak to nemáte v slovenčine, tak to je dáte upload skin. A vlastne tu si vyhľadáte to char. Hej, teda toto bude. Kde je to char? Tu je to char 2. Kliknete na to. Uploading. Vlastne tu ten skin už máme, hej. Čiže keď si zapneme Minecraft, dáte enter the game. Dáte proste enter the game. Zapína sa na Minecraft, hej. Čiže keď sa vám zapol Minecraft, ideme do môjho sveta a ukážem vám, že vlastne budeme mať ten náš vybraný skin, hej. Načítava sa nám svet, hej. Čiže máme tu náš svet a keď vlastne stlačíme Ečko, tak máme ten skin. Môžeme dole aj brnie. Máme ten skin, hej. Čiže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a ja sa s vami dneska lúčim a čau.